Rozhlas a televízia Slovenska uvádza rozprávkovú hru Princezná v ježovej koži. Na motívy rozprávky Samuela Cambela pre rozhlas napísala Dana Garguláková. Adam, vstávaj. Otec, práve sa mi snívalo. Čo také? Jaj, v krčme mi hrali solo a tancoval som s Richtárovou dcérou. Najvyšší čas, že som ťa zobudil. Kde by si nabral zlatku pre muzikantov, chlapče? A pre Maru má Richtár iných ženíchov, než syna obecného pastiera. Tak sa rýchlo postav na zem. Dreva treba narúbať, zemiaky okopať a zišlo by sa aj oprať. Vidíš, preto sa mi v dedine smejú. Lebo som len také dievča pre všetko. Tak nevrav, Adam. Viem, že sa nám nežije ľahko, ale máme strechu nad hlavou, aj čo do úst vložiť. A odkedy zomrela tvoja matka, máme jeden druhého. Ver mi, že to nie je málo. Ale mne takýto život nestačí, otec. Je to poctivý život a nemusíš sa za neho hanbiť. Teba naozaj nikdy nelákalo zistiť, čo je za tými našimi vrškami? A čo by bolo? Všade je chlieb o dvoch kôrkach. Ale keď ja mám chuť na koláče. To by si sa musel narodiť do pánskej periny. A čo ak človek môže zmeniť svoj osud? A to si ako predstavuješ, synak? Pôjdem do sveta a skúsim nájsť svoje šťastie. Už neprikladaj, Števo. Neprikladaj. Nie som hluchý, Jano. Prikladám, aby bolo oheň dobre vidieť. Odplaši divú zver. Ale prilákaš drábov, trpák. No, konečne sme sa ich striasli a ty založíš vatru, že ani Jánošík by cez ňu nepreskočil. Veru, nepreskočil. Jano, prestaň už, lebo ti takú... Čo? Si len palov papagáj. Lebo si myslím to, čo on? Ty nemyslíš. Šéfko, povedz mu niečo. Prestaňte vy dvaja. Tak sa už pochvál, čo si dnes za zázrak ukradol. Taký si Veru ešte nevidel. No, na to sa ja rád pozriem. Ten je, čo? Starý nôž s hrdzavou čepelou. To sa máš čím chváliť. Radšej ho zahodím, kým sa na tej hrdzi neporežeš. Daj ho sem. To je vzácny nôž. Ó, to už prečo? To by aj mňa zaujímalo. Keď si ho dám za opasok, stanem sa neviditeľným. To iste. Neveríš? Jano. Kde si? Au! Á, sadla. Už mi veríš, ha? Len sa nepohondi. Na môj úlovok tvoj nôž aj tak nemá. Vážne. Tak sa pozrite. Prázdny mešec. Tiež mám taký, chceš ho ukázať? Klapni. Fíha. Toľko zlatiek. Tuším, ten mešec nemá dno. Naozaj ho stačí iba potriasť. Videl si. Videl. Áno? A ty čo? No, ja som hladný. No tak. Nezahováraj. Veru, nezahováraj. Prepáč, šéfko, ale sme zvedaví. No, keď inak nedáte. A ty odkedy fajčíš? Vravel si, že to škodí zdraviu. Táto fajka škodí akurát hlupákom, čo nevedia, na čo naozaj slúži. No tak sa s ňou predveď. Rád sa nechám poučiť. A ja. Tak sa dobre dívajte. Stačí, ak fajku takto jemne pošúcham a... Čo si želáte, páne? A krucinál. Tuším, som si cvrkol. Chcem pečenú hus, bochník chleba a čbán to najlepšieho vína. To je všetko, páne. Zatiaľ.
Ako si želáte, páne. To bolo úžasné. Nemusíte ma toľko chváliť, jedzte. Ale, šéfko, ja som nič nepovedal. Čože? Ani ja. Do keľu? Počuli ste? To bol asi zajac. A odkedy zajace hovoria? Hlupák. Obaja ste hlupáci? No čo stojíte? Chyťte toho votrelca! Prisahám, že nikomu nepoviem, čo som tu videl, páni. To by ani nešlo, lebo ti vyrežeme jazyk. Sklapni, Jano. No, tak navrhni ty, ako ho zmárnime. Čo vás stále učím? Aby sme si pred jedlom umýli ruky. Že nepriateľovi treba dať šancu o svoj život zabojovať. To tiež. Takže? Prestaň už po ňom opakovať, Jano. To som sa len pýtal. A ja vravím, že s ním treba urobiť krátky proces. A ja vravím, že si s ním zahral karty. A ja vravím, že je to škoda času. Ale ja som tu šéf. Kto to povedal? Števo, veď Paľo chce to isté, čo ty. Ak by si náhodou nevedel, ty, skade ruka, skade noha, nášho šéfa ešte nikto v kartách neporazil. Však, šéfko? Múdro vravíš, Jano. Vďaka, šéfko. Ide o to, či si trúfaš, chlapče. Hrať o svoj život? Presne tak. Števo, rozdaj karty. A ty, Jano, dolej nám z toho vína. Dobrí ľudia, otvorte! Odkiaľ sa tu berieš, mládenec? Do tejto pustiny už dávno nikto nezablúdil. Dobrý večer, Starky. Aj tebe. No, vyzeráš, ako by si práve život zachránil. Potrebujem niekde do rána prenocovať. No tak poď rýchlo dnu. Nech nám spánok nevynesieš. Čo to tu tak krásne vonia? Liečivé bylinky. Teda, ale ich máte? A tých kníh? Žijete tu celkom sám? Tak sa mi lepšie rozmýšľa. A o čom? No, o živote. Budete isto veľmi múdri. No, starý som už na to dosť. Mne by sa teraz veru dobrá rada zišla. A s čím chceš poradiť? Stala sa mi taká vec. No, len smelo. Ja tvoje tajomstvo nikomu nevyzradím. No, tak. Tieto 3 veci... Nôž, mešte, fajka. Som vyhral v kartách. Musia byť zázračné, keď ich tak starostlivo skrývaš pod košeľou. Teda, Starky... Čo? Mari som uhádol. No, veru uhádli. Tak budem hádať ďalej. Ten, od koho si ich vyhral, sa s nimi nechcel rozlúčiť, he? Boli 3. A keď od vína pospali, zdúchol som im. A teraz sa bojíš, že ťa budú hľadať. No, presne tak. Ako sa tak na teba pozerám, najlepšie sa skryješ na kráľovskom dvore, lebo tam ťa isto nebudú hľadať. A ako sa ja, taká nula, dostanem na kráľovský dvor? Len sa ty nepodceňuj. Ruky a nohy máš zdravé, hlava ti tiež slúži. No, takého na zámku vždy radi zoberú do služby. Len tie vecičky si dobre schovaj. Ľudia sú všelijakí a ľahko o ne môžeš prísť. Ďakujem za dobré rady, Starky. Mal by som sa vám za ne odvďačiť. Nedali by ste si niečo pod zub?
Počujem, ako vám muzikanti v bruchu vyhrávajú. To mne sa patrí niečo tebe ponúknuť, ale tu sa toho veľa neurodí. Zo pár korienkov a ovocia. A s tým si nerobte starosti. Ja mám jedla dosť. Len čo si fajku pošúcham. Čo si želáte, páne? Pán Boh s nami a zlé preč. Nebojte sa, toto bude dobré. Prines nám jaterničky, kapustu a pečené zemiaky. To je všetko, páne. No, na dnes. Ako si želáte, páne. Toľko dobrú. Len smelo ochutnajte. Mäsko sa rozplýva na jazyku. To je dobre, lebo zubov nemám na zvyš. Joj, už dávno som nič také chutné nejedol. Tá fajka by sa mi veru zišla. Počkaj, mám nápad. Čo hľadáte, starký? Vydrž. Jedlo vám vychladne. Aha, tu je. Klobúk? Vymením ho za tú fajku. No, ale ja už klobúk mám. Hej, toto nie je obyčajný klobúk. Naozaj? Nechal mi ho tu jeden taký čudák. Smrdel sírov a stále sa škrabal na hlave, ako keby tam mal rohy. Čože? A to je jedno. Dal som mu vypiť vodu z posvetného prameňa a žim, viac sa tu neukázal. A aký osoch je z toho klobúka? Ak chceš, aby niečo zmizlo, stačí, ak si ho dáš na hlavu, 3-krát ním potočíš a príde taký vetrisko, že všetko to razom uchytí preč. To vážne? Teraz sa dobre dívaj. Aha. Vidíš ten mohutný strom naľavo od dverí? Ten dub? Tak, teraz si nasadím klobúk, tak. Chcem, aby dub pred mojou chalupou zmizol. Je fuč? No, užitočná vecička. Tak čo, vymeníš ho za fajku? U mňa sa aj tak len zbytočne povaľuje. No, ak sa neurazíte, starký, ja som už veľmi unavený. A u nás sa hovorí, že ráno býva múdrejšie večera. Hej, na tom niečo bude. Tak poďme teda spať. A ráno mi povieš, ako si sa rozhodol. Kde to čerta je tá fajka? Je tu tma ako v rohu. Tu je. Čo si želáte, môj páne? Pšt, tichšie. Nech nezobudíš pána domáceho. Čo si želáte? To si už vravel. Chcem, aby si sem nanosil jedla a pitia, čo sa len zmestí. To je všetko, páne. Na teraz áno. Ako si želáte, páne. S Bohom, starký. Myslím, že toľko jedla za jeden klobúk stačí. Ľavo! Števo! Vidíte tú paničku? Ktorú? Pri tom stánku s ovocím. Tá by stála za hriech. Nepozeraj sa jej do výstrihu, ale na krk. Ty myslíš, šéfko, že by sme ju mali... Trpák!
Paľo vraví, že jej treba šlohnúť tú zlatú reťazku. Skvelý postreh. Vďaka, šéfko. Totiž, Paľo, mám ísť na vec. Vy dvaja mi kryjte chrbát. Ukážem vám, ako sa to robí. Ruky boskávam, urodzená slečinka. To vravíte mne, pane? Inú, ktorej by som chcel boskať rúčku, tu nevidím. Tak to ma teší. No, škoda by bolo, keby taká kráska prišla k úrazu. To ako myslíte, pane? No, okolo ovocia krúži veľa včiel a jedna sa vám práve zaplietla do vlasov. Ja neznášam včely. Tak chvíľočku postojíte a hneď vás jej zbavím. Už... Ani to nebolelo však. Šéfko, rýchlo! Kláňam sa, milostivá. Vy ho poznáte, pane? V živote som ho nevidel. Zmizni, je tu? Kto? No ten hlupák, čo v noci zmizol s našimi vecami. Kde? Pri vedľajšom stánku. Ten v tom klobúku. Pane, kam vás ten otrhanec ťahá? Poďme. Mám sa volať na pomoc drábom? Nebude treba. Bežme, šéfko. Nakopem mu zadok aj sám. Tešilo ma, ruky boskávam. Ale, pane, som sa vám nestihla poďakovať. Škoda. A ty predávaš, alebo sa pozeráš, moja? Zabal mi to ovocie. Ponáhľam sa. Krásny deň vám vinšujem, urodzená pani. Môžem sa s vami kúsok zviesť? Počuš? Pomoc! Prepadli ho! Tíško, prosím. Nie som zbojník, jasná princezná. Princezná? Ako či bol kráľovský erb? Pravda, že? Som princezná a za také drzé chovanie ťa nechám potrestať. No, myslel som, že princezné sú milé a láskavé. Tak ty si myslel. To, že nemám pekné šaty, neznamená, že som hlupá. Jasná princezná. Tento tón si vyprosím. Kočím! Len ho zavolajte. Aspoň mu poviem, ako sa tu vydávate za princeznú. No, dovol? Všimol som si vás na trhu. Odkedy si chodia princezné kupovať ovocie, a? Do toho teba nič. Potom ma nemusí trápiť, že ste stratili niečo, na čom vám určite veľmi záleží. To čo melieš? Nevedel som, že princezné používajú takéto slova. Dobre. Som jej komorná. Teší ma. Ja som Adam. No tak za to si ruky podávať nebudeme. Radšej mi povedz, prečo sa to máš, či nemáš trápiť? Nech sa páči. Moja reťazka! Ty si mi ju ukradol. Vypadla tomu pánovi, čo sa okolo vás motal. Vymýšľaš si, to bol veľmi noblesný pán. Vravím vám, že zdanie klame. Veď rozmýšľajte, keby som vám ju ukradol, prečo by som vám ju potom vracal, ha? A ak nie si zlodej, čím sa živíš? Na boháča nevyzeráš. Čo nie môže byť? Rád by som sa uchádzal o službu na kráľovskom zámku. Kočiš, pomalšie. Lepšie? No, milý zlatý, výsadu slúžiť na zámku nemá hocikto. Ale keby sa za mňa prihovorila taká dôležitá osoba, ako ste vy? No, tak možno v kuchyni by sa niečo našlo. Šikovný pomocník sa vždy zíde. Ďakujem, pani kuchárka. Týmto sme si kvit. Jasné? Ako facka. Kuchárka? K službám. Tu je ovocie pre princeznú. Umyj ho a pošli s ním niekoho do jej komnaty. Ako rozkážete, vaša milosť. Trasorítka jedna. Hrá sa na veľkú dámu a pritom je dcéra obyčajnej dojky. Pán Boh dá jej matke večnú slávu, bola to statočná žena. Odchovala princezničku ako vlastnú, lebo naša kráľovná veľmi chorľavela. A keby videla, aká hrdopíška sa stala z jej Kataríny, veď by jej to srdce zlomilo.
Pritom to bolo také milé dievča. Mala 5 rokov, keď sa narodila naša princezná. Od malička sa spolu hrávali. Ale to bola možno aj chyba. Uverila, že aj ona je z kráľovského rodu. A teraz sa tvári, že pojedla všetku múdrosť sveta. A princezná jej slepo verí. A aká vlastne je? Princezná? No ako vravím. O živote toho ešte veľa nevie. A nápadníka už má? No, tých by bolo. Jej sa zatiaľ ani jeden nepáčil. A akého muža by chcela? No, akého? Ako všetky princezné. Mladého, pekného, bohatého. A ako jej stále kladie na srdce komorná, urodzeného. Princezná Henrieta, drahá moja. Kde si bola tak dlho, Katka? Komorná, prosím. Treba dbať na dvornú etiketu. Už nie sme deti. Ale ja ťa teraz potrebujem ako priateľku. Vyhlásili nám vojnu. Čože? To bude určite nejaký omyl. Král Leopold sa urazil, že som odmietla jeho ponuku na sobáš. A čo čakal, detko starý plesnivý? Už pritiahol aj s vojskom. Oteckovi pobočníci vravia, že sú v presile. Čo teraz s nami bude? No, kráľ má predsa dosť priateľov, ktorí mu radi prídu na pomoc. No. Vstúpte! Poslali ma... Je jasná princezná. Kto si? To je Adam. Adam? No, pomáha v kuchyni. Prestaň na ňu zízať ako čeľa na nové vráta. Poklon sa! Je taká krásna. Ruka! Prosím, tu je ovocie. Jasná princezná. Čo to stváraš? Daj to sem! Veď ko mne natiahla ruku. Lebo si jej ju mal poboskať, ty nemehlo. Odpustite mu, princezná. Nemá vyberané spôsoby. Ale za to som vám pripravený slúžiteľom aj dušou vaša jasnosť. Dobre, teraz už choď. Nemala by si byť na neho taká prísna, komorná. Teraz, keď našu krajinu napadol nepriateľ, potrebujeme oddaných ľudí. Je to len obyčajný poskok, drahá. Ďakujem vám, urodzení páni, že ste ma prišli podporiť. Sľubujem, že sa budem za naše kráľovstvo statočne biť a že našu zem pred nepriateľom ubránime. A teraz vás poprosím, aby ste ma ospravedlnili. Chcem sa rozlúčiť s mojou drahou dcérou, princeznou Henrietou, o samote. Otecko, keby som vedela, čo sa stane, nikdy by som Leopolda neodmietla. Je to moja vina, dieťa. Sľúbil som tvojej matke, keď umierala, že ti nebudem vyberať muža za tvojim chrbtom. A svoj sľub som porušil. Teraz to musím napraviť. Odchádzam, no moje srdce zostáva s tebou. S Bohom, dcérka. Počkaj, otecko. Zober si, prosím, túto šatôčku. Tu vyšívala tvoja nebožká matka. Majú stále pri sebe. Nech ťa ochráni od všetkého zlého. Kam mám zložiť vedro s vodou? Dieža je už plná. Postav ho k peci, Adam. A kde sú všetci? Ešte pred chvíľou ich bola plná kuchyňa. Zaliezli do myšacích dier. Hrdinovia. A to už prečo? Prišli správy z boiska.
Leopoldové vojská vyhrávajú. A kde sú tí páni, čo nášmu kráľovi sľubovali vernosť? Vraj z Babelo ušli, keď na nich Leopold zaútočil. Chudák náš pán kráľ. Princezná to už vie? Ide si oči vyplakať. Chudiatko moje, chcela som jej napiecť makové rožky. Už od malička ich má rada. Ale došla nám múka. A prečo po ňu niekoho nepošleš? Veď ti vravím, že sa všetci boja. Mlyn stojí na druhej strane rieky, blízko lúky, kde sa bojuje. Nikto nechce riskovať, že sa mu do čela zavrta zablúdená strela. Keď ide len o to, ja si trúfam. Adam, ty sa nebojíš o svoj život? Keby som sa bál, dodnes by som sedel doma za pecou. Čo si želáte, môj páne? Potrebujem koňa, postroj, meč a brnenie. To je všetko, pane. Nezdržuj. Ako si želáte, pane. Upokoj sa, koníček. No, tuším ťa vystrašil môj klobúk. Nie je podľa poslednej módy, ale poslúži nám dobre. A teraz Hio, vpred! Za kráľa a za princeznú! Hlásim, že múka je na dvore. Adam, no, konečne, že ideš. Už som mala o teba strach. Veď ti to trvalo celú večnosť. Ale nesiem dobré správy. Vojnu sme vyhrali. Je to pravda? Nech sa prepadnem, ak nie. Po ceste som stretol našich vojakov, čo sa vracali z boiska. Objímali sa a spievali. To je tá najlepšia správa, akú som kedy počula. Poď sem, nech ťa vyboskávam, chlapče. Ty máš obviazanú ruku. Čo sa ti stalo? Ale pomáhal som mlynárovi opraviť mlynské koleso. Je to len škrabnutie. Naozaj? Aha. No tak, šup, šup. Bež zohnať paholkov, nech ti pomôžu zložiť tú múku. Kráľ sa určite čo chvíľa vráti. Musím zamiesiť na koláče. Víťaza si treba uctiť. Veľmi som si želala, aby ti moja šatôčka priniesla šťastie, otecko. A želanie sa mi splnilo. Mal som ju celý čas pri srdci. No bez toho rytiera by som zle dopadol, dcérenka. O akom rytierovi to vravíš? Zachránil mi život. Ako sa to stalo? Práve na mňa útočili dvaja Leopoldovi vojaci, keď sa zrazu zjavil vedľa mňa. Bil sa za mňa ako lev, aj keď ho zranili. A potom? Ledva som mu stihol tvojou šatôčkou obviazať ranu, strhol sa silný vietor a zvíril sa taký prach, že nebolo na krok vidieť. A potom? A potom, ako by sa nepriateľ pod zem prepadol. Na boisku zostalo len zo pár Leopoldových vojakov a tých sme hravo rozprášili. A ten rytier? Kde je? Prečo si ho nepozval k nám? Bola by som ho prijala ako najvzácnejšieho hostia. Po bitke som ho všade hľadal, no nebol ani medzi mŕtvými, ani ranenými. Ako prišiel, tak sa zasa aj stratil. A ako vlastne vyzeral? Do tváre som mu veľmi nevidel, bola tam trma vrma. Ale musel byť mladý, lebo bol pekne urastený a podľa zbroje aj bohatý. Dáva sa na známosť. Hľadá sa rytier, ktorý zachránil naše kráľovstvo. Poznávacie znamenie, šatôčka s monogramom princeznej Henriety. Kto ho nájde, dostane veľkú odmenu. Zbláznila si sa? Kuchárka? Tak to sem v
vtrhnúť? Našla som ho. Koho? Rytiera. Táraš, tu je šatôčka. Ukáž, nech ju preverím. Poznám predsa kráľovský erb, ty trasoritka. No. Pozor na jazyk, kuchárka. Ty sa už toľko nenaparuj. Nehádajte sa. Odkiaľ ju máš? To by ste neverili. Tak ty pomáhaš v kuchyni, Adam? Snažím sa, vaše veličenstvo. Je veľmi šikovný. A tvrdíš, že šatku máš odo mňa? To je pravda. Má aj ranu na ruke, vaša výsosť. Ukáž. No, to nič neznamená. Čo ak rytiera o šatku okradol, aby sa dostal ku kráľovskej odmene? Tú ranu mohol utržiť v bitke s ním. Vy veľmi dobre viete, že nie som žiadny zlodej. O čom to hovorí komorná? No, len zahovára. Komorná má pravdu. Daj nám rukolapný dôkaz, že si naozaj ten, ktorého hľadáme. Dokážem vám to výsosť. Len potrebujem byť chvíľku sám. Ste, aby si ušiel. Mali by ste ho dať okamžite zavrieť do temnice, vaša kráľovská výsosť. Je to podvodník. Pán kráľ, veličenstvo, postavte pred dvere stráže. Komnata je vysoko, inak ako dvermi sa z nej nedostanem. Keď napočítate do 100, na vlastné oči uvidíte, že som neklamal. Čo si želáte, môj páne? Milý duch, potrebujem meč, postroj a brnenie. To je všetko, čo si želáte, páne. Nech sú tie veci také isté ako tie minulé. Ide mi o krk, kamarát. Ako si želáte, môj páne. Otecko, prosím, mohol by si sa aspoň na chvíľku 97. zastaviť? Len pokoj, princezná. 98. Nemáte sa čoho báť. Ten ufúľanec len naťahuje čas. 100. Čas uplynul. Tak kde je? Nevravela som? Len to na nás skúšal. Stráže, vyrazte dvere. To nebude treba, veličenstvo. Jej to, Nanky. Ty si pekný ako obrázok. Spamätaj sa, kuchárka. To je môj záchranca. Odpustite, Adam. Teda urodzený pán. Sila zvyku. Dobre, ale teraz už odstúp. Nech sa mu môžem konečne poďakovať. Želaj si, čo len chceš, udatný bojovník. Tvoje prianie bude splnené. Veličenstvo, ja... No, len smelo vrav, po čom tvoje srdce túži? Chcel by som za ženu jasnú princeznú. Teda, ak by ma aj ona chcela. Čudoval by som sa, keby nie. Naozaj by ste ma chceli za muža? Lebo ja vás milujem od prvého okamihu. Ja som vám hlboko zaviazaná za záchranu môjho otecka. Čo je to za odpoveď, Henrieta? Veď tak naliehavo si ma žiadala, aby som ho našiel. Prečo teraz váhaš? Som len trochu zaskočená, že bol celý čas tak blízko. Veru, vám nie je podozrivé, veličenstvo, prečo sa tu skrýval a vydával za chudáka? Aj ja občas chodím medzi ľudí v prestrojení, aby som sa dozvedel, akí vlastne sú. Je to múdra taktika. Ale teraz nám už môžeš prezradiť, odkiaľ pochádzaš. Kto sú tvoji rodičia? Mám už iba otca. Musí to byť významný muž, keď má takéhoto chrabrého syna. Rád by som ho pozval na kráľovský dvor. Veličenstvo, môj otec je už veľmi starý na takú dlhú cestu. Ale princezná by mala poznať nových príbuzných ešte pred svadbou, poznať ich zvyky. Je to dôležité pre vzťahy v rodine. To je pravda. Bude mi cťou privítať jasnú princeznú v našom dome. Ak si to želá. Čo ty na to, cérenka? Pôjdem rada. Dohodnuté.
Komorná pôjde s tebou a bude ti robiť gardedámu. Smiem si k vám prisadnúť bližšie, Adam? Ako si mi je chladno. Pravda, že princezná. Hneď vám dám svoj plášť. Netreba. To len z tohto temného lesa ma mrazí. Nebojte sa. O chvíľu sme už v hostinci. Asi to nebol od otecka dobrý nápad nechať nás ísť bez sprievodu. Naopak, bez kráľovského sprievodu sme nenápadnejší. Závidím komornej, že môže tak bezstarostne spať. Čo sa deje? Sladko si spala. To je vylúčené. Všetko mám pod kontrolou. Pane? No, okamžite sa prestaňte lepiť na princeznú. Zabudli ste, že dvorná etiketa to prísne zakazuje? Ak ste to vôbec niekedy vedeli. Ale to ja som. Stoj! Pravím zastav, ak ti je život milý. Zdravím, pánstvo. Konečná. Práčte si vystúpiť. Ale, urodzená. My sa predsa poznáme. Ty si ten, čo mi na trhu ukradol moju reťazku. No, ako vidím, zase ju máte na krku. To budeme musieť rýchlo napraviť. Opováž sa ma dotknúť. Adam, teraz ukážte, aký ste hrdina. Vy sa hlavne postarajte o princeznú. Prepadli sme princeznú, šéfko. Budeme boháči. Ale najskôr sa musíte vyrovnať so mnou. Nemám vo zvyku sa s niekým deliť, pánko. A daj si z hlavy dolu ten klobúk, keď hovoríš so šéfkom. Paľo, števo, teraz nie je čas hádať sa o funkciu. Tebe sa nezdá ten chlapík nejaký povedomý? Isté, takýchto načančaných pajácov je plný kráľovský dvor. Stačí, aby si pred nimi dupol a pustia do gati. A od strachu už točí klobúkom. Šéfko, už toľko nedúp. To by už hádam stačilo. Šéfko! Jano, počkaj! Vy zbabelci, vráťte sa! Princezná omdlela? Kočiš, rýchlo do hostinca! Kde som? Už ste v bezpečí, drahá. Čo sa stalo? Na nič si nepamätám. Kde je Adam? Mala som pravdu, keď som vás pred ním varovala. Prestaň vravieť v hádankách. Je to čarodejník. Čo to vravíš? Keď nás tí zbojníci prepadli, počula som, ako sa im smelo postavil. Tak predsa si niečo pamätáte. Posledné, čo si pamätám, bol silný vietor. No, to urobil ten jeho klobúk. Klobúk? O tom sa aj medzi ľuďmi na zámku všeličo povrávalo. A čo také? Vraj mu pomohol v bitke s kráľom Leopoldom. A prečo si mi o tom nepovedala? Na čo? Veď aj teraz sa tvárite ako neveriaci Tomáš. Ten otrhaný skaderúka, skadenoha vás celkom opantal. Celý čas vám klamal, len aby sa dostal ku kráľovskému majestátu. Čo mám teda robiť? Som už skoro jeho snúbenica. Ale chvála Bohu, ešte nie jeho žena. Musíte mu vrátiť svoje slovo. Ale čo, ak s tým nebude súhlasiť? Ak je to čarodejník, môže ma tu držať v zajatí. Nikto nevie, že som princezná. Tak sa radšej tvárte, že je všetko v poriadku. To asi nezvládnem. Ale áno, počkáme, kým zaspí a potichu odídeme. A čo keď tak rýchlo nezaspí? To už nechajte na mňa. Prišiel som sa pozrieť, ako sa cítite. Jasná princezná. Ale vidím, že už lepšie. No, princezná je ešte slabá. Musí odpočívať. Chcem jej povedať len pár slov. No, tak prosím. O samote.
Zvládnete to, princezna? No ale naozaj len na chvíľku, pane. Ja sa idem zatiaľ pozrieť, či už pripravili večeru. Drahá princezná, prišiel som vám povedať, vlastne vysvetliť. Naozaj ste veľmi bledá. Ja sa za čarodejníka nevydám. Ale ja nie som čarodejník. A kto teda si? Obyčajný človek, syn dedinského pastiera. Ale prečo si nás všetkých vodil za nos? Lebo som sa do teba úprimne a hlboko zalúbil, drahá Henrieta. No nie preto, že si princezná. A prečo? Že si to ty. Pre mňa jediná na svete. No bez majetku a postavenia som nemal šancu získať si ťa. Len s tými čarovnými vecami som si trúfol byť ti rovnocenným mužom. O akých čarovných veciach to hovoríš? Ten klobúk už poznáš. Môžem ním odpratať všetko, čo mi stojí v ceste. Tento mešec mi dá toľko zlatie, koľko chcem. Táto fajka skrýva v sebe sluhu, ktorý mi splní všetky želania. A tento nôž za opaskom ma spraví neviditeľným. Tie veci majú naozaj veľkú moc. No nikdy som ich nechcel použiť na zlú vec. Ver mi, nie som mocibažný. Som len muž, ktorý by za teba položil svoj život. To si vážim. To je všetko, čo ku mne cítiš? Tak, je čas na večeru. Ešte sme náš rozhovor neskončili. No, môžete v ňom pokračovať, keď sa najete. Jedla je dosť pre oboch. Tak a podľa etikety sa predtým patrí vypiť pohár vína. Je to dobré na trávenie. Tak, prosím, nech sa páči, tu sú vaše poháre. Teda na tvoje zdravie, drahá Henrieta. Vy ste si už potýkali. Aké dojemné. Tak potom treba vypiť pohár až do dna. Preboha, čo sa mu stalo? Lekárnik mal pravdu. Účinkuje to veľmi rýchlo. Ty si ho otrávila? Iba spí. A do rána sa nezobudí. Teraz sa rýchlo musíme pobaliť. Toto sú čo za staré rárohy? Patria Adamovi. Majú čarovnú moc. Nevravela som, že sú v tom čary? Ale to nie je tak, ako si myslíš, komorná. Adam nie je zlý človek. No, neviem, čo vám zase nahovoril, ale mňa neoklame. Čo to robíš? Prečo ho vyzliekaš? Keď sa ráno zobudí bez čarovných vecí a parádnych šiat, len v spodných gačiach, pochopí, kam patrí a dá vám pokoj. Ďakujem za šaty, Starký. Takýto ponížený by som sa hanbil ukázať otcovi na oči. Takže sa vraciaš domov. Vylial som si pred princeznou srdce a ona ma za to zradila. A teba to bolí. Čo mám robiť, Starký? Vidíš, keby si mi tu bol nechal tú fajku, mohol si sa aspoň najesť. S plným žalúdkom sa lepšie rozmýšľa. To sa vám už všetko to jedlo minulo? Zostalo mi tu len zo pár hrušiek. Vyzerajú chutne. Tak sa ponúkni. Veru, že mi dobre padnú. Od večera som už vyhľadol. Výborná. Som rád, že ti chutí. A okrem hrušiek nejakú dobrú radu, ako mám potrestať princeznu, pre mňa nemáte? Vydrž, všetko bude, vydrž. Čo je to? Telo mám ako v ohni. Aj, svrví ma. Pichá. Čo sa to so mnou deje, Starký? A čo by sa? Narastla ti ježová koža. Ale ako? To tá hruška. Uhádol si. Ale prečo? Lebo si to zaslúžil. To kvôli tomu klobúku.
Odpuste, Starky. Naozaj som si myslel, že ho nepotrebujete. Možno si to myslela aj princezná, keď ti brala tvoje veci. No, uznávam, túto príučku som si zaslúžil. No teraz ma už prosím zbavte toho pichľavého kožuchu. Priznať si chybu je jedna vec, ale napraviť ju je druhá. Tak čo mám urobiť, aby ste mi uverili, že ma to mrzí? Uvedeš za princeznou a prinesieš mi môj klobúk. A aj tie ostatné zázračné veci. Ľudí iba zbytočne pokúšajú a u mňa budú v bezpečí. Rád si s ňou pôjdem vybaviť účty. Ale teraz mi už pomôžte. No tak, na. Zjedz kúsok z toho jablčka. A nenarastú mi ešte aj somárske uši? No, prehovárať ťa nebudem. Ber, alebo nechaj tak. Ja to teda risknem. Pichliače zo mňa padajú ako ihličie z vianočného stromčeka. Ďakujem, Starky. Nemusíš. Stačí, ak mi prinesieš, o čo som ťa žiadal. Princezná. Ani ste sa tých hraňajok nedotkli. Odkedy sme sa vrátili z tých čudných pýtačiek, strácate sa mi pred očami. No tak, čo vás trápi? Nič. No tak, predo mnou nič neutajíte. Poznám vás ako svoje topánky. Mimochodom, zišli by sa mi nové. Čo keby ste potriasli tým zázračným meštekom? Schovali ste ho do truhličky a ani sme ho nevyskúšali. Ty myslíš na peniaze a mňa trápi, či je Adam v poriadku. Nechcela by som ho mať na svedomí. O toho sa nebojte. Ten už určite pasie kdesi tie svoje kravy. A prestaňte už na toho niktoša myslieť. Dostal len to, čo mu patrí. Radšej sa pozrite. Aké nádherné hrušky som vám priniesla z trhu. Predávali tam taký bradatý chlap. Chcel za ne celú zlatku. Tvrdil, že je to veľmi vzácna sorta. Cítite tú vôňu? Voňajú krásne. Až sa slinky zbiehajú, čo? Vezmite si jednu. Naozaj nie som hladná. Ale musíte niečo zjesť. Dobre, tak mi z nej odrež. Ale len kúsok. Tak, nech sa páči. Šťavnatá. Ochutnaj aj ty. Ten predávač mal pravdu. Je výborná. Počkajte, princezná. Čo je? Na líci máte smietku. Tak mi ju zotri. Au! Veď to je pichliač. Rastú z vás pichliače? Au! Pane Bože, čo to je? Strašne to páli. To tie pichliače. Mama! Meníme sa na jeden. Veličenstvo, počul som, že hľadáte lekára, čo dokáže liečiť záhadné choroby. Presne tak. Potom som ten pravý. Kde máte pacienta? Zavolajte komornú. Myslel som, že ma volajú k samotnej princeznej. Inak by som sa neunúval. Mám toľko roboty, že neviem, kde mi hlava stojí. Sebavedomie ti nechýba, doktor. No takých tu už bolo. Najskôr na komornej ukážeš, čo vieš. Ako rozkážete, veličenstvo? Ráčili ste ma zavolať, veličenstvo? Posaď sa, komorná.
Ak sa neurazíte, radšej zostanem stáť, veličenstvo. Au. V takomto pichľavom hrnení je ťažké dodržať dvornú etiketu však. Prišiel si ma urážať alebo liečiť, mastičkár? Zaujímavé. Myslíš tie pichliače? Myslím, či bola táto osoba vždy taká hubatá, alebo je to len následok jej choroby. Podľa tejto reakcie bude potrebovať dvojnásobnú dávku lieku. Takže ju dokážeš vyliečiť? Ale pravda, že... Potom sa do toho hneď pustí. Aby môj liek zafungoval, veličenstvo, musím s chorou osobou zostať počas celej liečby o samote. Nech sa z tejto komnaty ozývajú akékoľvek zvuky. Čudné postupy. Jedine tak ručím za výsledok. Veličenstvo, mne sa tento doktor nepáči. Buď statočná, komorná. Počkám na chodbe. Konečne sme sami a môžeme pristúpiť k liečbe. Na čo ti je ten bičík? To sa hneď dozvieš. Jau! Čo to robíš? Au! Vyháňam z teba pýchu. To kvôli nej ti narástla ježová koža. Prestaň, to bolí. Neprestanem, kým mi neslúbi, že sa už nikdy nebudeš nad nikým povyšovať a nikoho nebudeš ponižovať. Nebudem. Už prestaň. Na niečo si zabudla. Sľubujem. Mal by som ťa za trest nechať do konca života behať v ježovej koži, ale dúfam, že si túto liečbu navždy zapamätáš. Zapamätám. Len už ma konečne zbav tej kože. Veľmi pekne ťa prosím. Urobím to, ak odtiaľto hneď odídeš a už sa sem nikdy nevrátiš. Nemôžem opustiť princeznu. Čo si bezo mňa počne? Bez teba jej bude určite lepšie. Nie si pre ňu dobrý vzor. Ale... Ty váhaš? V tom prípade ťa neviem vyliečiť. Počkaj. Splním tvoju podmienku. Ale pozor, je v tom ešte jeden háčik. Aký? Ak nedodržíš slovo, liek prestane účinkovať. Je ti to jasné? Jasné. Jablko? Ber alebo nechaj tak. Dobre, len mi ho už prosím ťa daj. Zmizli. Pichliače sú preč. Ty si naozaj zázračný doktor. Hlavne nezabudni, na čom sme sa dohodli. Tvoj hlas mi je zrazu povedomý. Adam! Bež už, kým si to nerozmyslím. Dávaj pozor, komorná, skoro si ma zhodila. Prepáčte, pán kráľ. Počkaj, ukáž sa. Ale veď ty si celkom vyliečená. Ja už musím ísť. A kam sa tak ponáhľaš? Tá sa tuším od radosti pomiatla. Stráže, zavolajte princeznu. Vraj si vyliečil komornú. A teraz ste na rade vy, princezná. A bude to bolieť? Bojíte sa? Ak to vydržala komorná, tak to vydržím aj ja. Uvidíme. To je čudný liek. Poznám aj iný. Ak ste ochotná za neho dobre zaplatiť. Môj otec ti zaplatí, koľko budeš chcieť. Nechcem peniaze od pána kráľa. Ale ja svoje nemám. Stačí, ak mi dáte tie zázračné veci, ktoré vám nepatria. Kto ti o nich povedal? Komorná? Len si ich zober. Sú tam v tej truhličke. Som rád, že sme sa tak rýchlo dohodli, princezná. Už ma nebaví hrať túto maškarádu. Adam, ty žiješ? Netvár sa, že ma rada vidíš, princezná. Na to ti už nenaletím. Veril som ti a ty si ma zradila. A pritom len stačilo povedať, že ma nelúbiš. Ale ja ťa ľúbim, Adam. Páčil si sa mi hneď, ako som ťa prvý raz uvidela.
Bola som hlúpa, že som sa za svoju lásku k tebe hanbila. To vravíš len preto, aby som ťa zbavil tej kože. Mne na tej koži nezáleží. Viem, že je to trest za to, ako som sa k tebe zachovala. Veru je. A zaslúžiš si ho. No, aj v tej koži budem za tebou chodiť ako verný psík. Henrieta, ja viem, že láska sa nedá vynútiť. Tu máš. Jablko? To je ten tvoj zázračný liek? Zjedz ho a uvidíš. Ale ja ho nechcem. No tak, inak sa tej kože nezbavíš. Zostanem v nej na veky, kým mi nepovieš, že mi odpúšťaš. Odpúšťam ti. A že ma ľúbiš. Láska sa nedá vynútiť. To si povedal ty. Ja čakám. Radšej zjedz to jablko. Najskôr povedz, že ma ľúbiš. Nechápe, že ťa chcem poboskať, ty hlupáčik, ale tie pichliače mi v tom bránia. To si mal povedať hneď. Daj ho sem. To je úľava. Cítim sa ľahká ako pierko. No čo stojíš? Tak ma už konečne poboskaj. Ako rozkážete, urodzená princezná? Prepáč, doktor, ale je tu nejaké podozrivé... Ticho. Adam? Henrieta? Otecko, ja ti to vysvetlím. Chcem počuť odpoveď len na jednu jedinú otázku. Kedy už konečne bude svadba? Hneď ako mi ušijú svadobné šaty. A ja musím ešte pozvať otca a po ceste niečo zariadiť. Dúfam, že nejdeš zasa zachraňovať nejaké kráľovstvo. Len odovzdať pár vecí, ktoré už nebudeme potrebovať. Tak sa s tým všetkým ponáhľajte. Rád by som sa ešte dožil vnúčat. Skončila sa rozprávková hra Princezná v ježovej koži, ktorú na motívy rozprávky Samuela Cambela pre rozhlas napísala Dana Garguláková. Účinkovali Adam, Michal Halon, princezná Henrieta, Kristína Svarinská, komorná, Zuzana Kizeková, kráľ, Milan Bahul, pustovník, Boris Farkaš, duch, Jozef Benedik, Adamov otec, Miroslav Trnavský, prvý zbojník Paľo, Martin Zatovič, druhý zbojník Števo, Kamil Kolárik, tretí zbojník Jano, Přemysl Boublík, kuchárka Dagmar Sanitrová, bubeník Matúš Mihálik. Produkcia Silvia Lukáčová, hudobná dramaturgia Lígia Vojtková, zvuk Ľubica Olšovská, dramaturgia Zuzana Kolmosová, réžia Jana Strnisková. Rozhlas a televízia Slovenska 2016.